Uh, máme, uh, máme začiatok leta a ja dneska chcel by som hovoriť o ľudstve a o božstve pána Ježiša Krista, pretože uh, vieme, že Boží syn... Je bol a je a bol dokonalý človek a dokonalý Boh, ktorý sa zjavil v ľudskom tele. A dneska vieme, že stále je ako človek pred Božou tvárou, pred Božím trónom, v oslávenom, skriesenom tele, sedí po pravici Božej a, a aj keď sedí po pravici Božej v nebesiach, v oslávenom tele, tak dneska, keby sme ho videli, pravdepodobne uh, by sme ho nespoznali. Napríklad Ján, jeho dobrý priateľ, Apoštol Ján, milovaný učeník, ktorý, ktorého Ježíš miloval a ktorý miloval pána a ktorého miloval Ježíš. On, keď videl pána Ježíša Krista po vzkriesení, tak Božie slovo hovorí a pritom on bol, on bol ešte aj medzi tromi, tými najbližšími ľuďmi, ktorí boli v blízkosti pána Ježiša Krista. Apoštol Ján bol ešte výnimočný, pretože keď sedeli pri poslednej večeri, keď sedeli v blízkosti pána, krátko pred jeho zajatím a ukryžovaním, keď sedeli v blízkosti pána a jedli, ten, tu, jedli toho baránka, tak viete, že Ján sa privinul k jeho hrudi. Ešte aj Peter, keď chcel vedieť, že kto zradí pána a hovorí Jánovi, že... Ján, choď a zisti to od neho. <laughs> podobne, aj keď nechcem povedať, že Boží kráľovstvo je ako firma, ale aj vo firme ľudia, ktorí sú v tom užšom kruhu vedenia nejakej firmy, tak sú ľudia, ktorí vedia skôr získať informácie ako ostatní a proste majú tak blízko k tomu najvyššiemu šéfovi alebo k najvyšším šéfom, že keď chcú sa dozvedieť viac, tak vyšnú, tohto, vyšnú týchto ľudí, aby získali informácie a tým nechceme vôbec povedať, že v Božom kráľovstve sú ľudia vyššej kategórie a nižšej kategórie, pretože to bolo všetko ešte pred vzkriesením, bolo to pred tým, ako pán vystúpil do neba, ale tu na, na zemi, skutočne, keď žil na zemi, tak žil ako človek a my, keď čítame Evanielia, tak je dôležité, aby sme chápali, že Ježíš, keď chodil tu na, na zemi, on skutočne reprezentoval Božie kráľovstvo, ale zároveň mal všetky tie obmedzenia, ktoré sa vzťahujú na ľudské telo, ktoré sa vzťahujú aj na teba, aj na mňa. Ale potom po skriesení vystúpil do neba a dostal sa do blízkosti otca a potom hovorí Božie slovo, že už tie obmedzenia ľudského tela nemal. Pretože keď sa chcel, aj keď mal stále telo človeka, ale už to bolo oslávené telo, keď sa chcel stretnúť so svojimi učeníkmi, tak sa zjavil v ich strede. Oni boli zavretí v miestnosti, zamknutí, nechceli, aby kdokoľvek sa tam dostal, pretože sa báli. Bolo to ešte predtým, ako prijali Svetého ducha. Ale predsa Božie slovo nám ho Hovorí, že pán Ježiš sa zjavil v ich strede. A mal toľko informácií, že napríklad, keď sa dozvedel Tomáš, ktorý bol jeden z apoštolov, keď sa dozvedel o tom, že počul o tom, že pán Ježiš stal z mŕtvych, tak bez toho, aby pán tam bol prítomný fyzicky, hovorí učeníkom, že to neuverím, kým neuvidím uh, uh, rany v jeho rukách a nevložím svoj prst uh, do jeho boku, do rany v jeho boku, neuverím, že pán stal z mŕtvych. A potom, keď sa pán objavil v ich strede, otočil sa k Tomášovi a hovorí, že Tomáš som tu, pozri, tu sú rany v mojich rukách a daj svoj prst na môj bok, polož svoju dlaň na môj bok, aby si uveril, že som to skutočne ja, ktorý som bol zomrel, ale stal som z mŕtvych. A to všetko nám ukazuje to, že bol veľký rozdiel medzi tým, ako sme mohli vnímať pána Ježiša, pokiaľ chodil v ľudskom tele tu na Zemi. A je rozdiel medzi tým, je to ten istý Ježiš, ten istý Boží syn, ale dneska už nemá tie obmedzenia, ktoré mal tu na Zemi, keď sa narodil v ľudskom tele ako syn Márie. A je to veľmi dôležité, či máme toto videnie o Božom Synovi. A o Jánovi som chcel povedať toľko, že Ján, keď ho videl v oslávenom tele, na začiatku knihy Zjavenia Jána, Božie slovo hovorí, že padol na zem a kláňal sa, pretože ho naplnila obrovská bázeň, pretože bol to ten istý Ježíš, ale nie v ľudskom tele, tak ako ho poznal, v tom tele, v ktorom ho poznal, ale v oslávenom tele. Zjavil sa mu v tom božskom majestáte a naraz ten Ježíš, ktorého, ktorého Ján poznal, ktorého bol najmilší učeník, naraz sa mu zjavil v úplne inej sláve, ako ho predtým poznal a Ján o ňom dostal úplne iný obraz, pretože zjavil sa mu nie ako jeho osobný majster, nie ako jeho priateľ, ale zjavil sa mu ako najvyšší kráľ ako ten, ktorý skutočne má všetkú moc na nebi aj na zemi, ktorému sú podriadené všetky veci na nebi aj na zemi, ako ten, ktorý prichádza a príde na túto zem so všetkou mocou a so všetkou slávou. A toto úplne zmenilo Jána, úplne to zmenilo jeho videnie a jeho chápanie. A pre nás je to obrovsky dôležité, pretože keď máme to videnie iba jednej časti, a zvlášť v náboženskom svete a v tradičnom náboženstve veľakrát je vyvýšené iba to, čo vieme o Božom synovi v súvislosti s jeho utrpením, v súvislosti s tým životom, ktorý žil tu na, na zemi. A je treba pochopiť, že Ježíš skutočne urobil obrovskú obeď, pretože opustil slávu, ktorú mal u Otca, opustil všetok ten majestát, ktorý mal v Božom kráľovstve, ktorý mal v Božej prítomnosti. A Boh, o ktorom je napísané, že nebo je jeho trónom a zemi, je jeho podnožou, musel sa vtesnať do ľudského tela, ktoré má všetky obmedzenia. Boží syn, na ktorého sa vzťahujú všetky atribúty, ktoré, ktorý je rovný Otcovi, je rovný Svetému duchu, musel sa vtesnať do ľudského tela. To je pre nás ťažko pochopiteľná vec, to sa ani rozumom nedá vysvetliť. Jediný spôsob, ako vieš tieto veci prijať a pochopiť je, že Svetý duch ti dáva zjavenie a uveríš tomu, pretože Biblia hovorí, nie, že tomu uveríš, aby si, aby si sa stal hlúpym, nerozumným, ale Biblia hovorí, že vierou máme porozumenie, pretože keď žijeme vierou, máme pochopenie aj vecí, ktoré ľudský rozum nevie vysvetliť. Amen pretože viera je v našom duchu, je v našom srdci a vieme skrze vieru, skrze nášho vnútorného človeka, ktorý sa znovu narodil a bol naplnený Svetým duchom a mocou, vieme chápať aj nadprirodzené veci a nadprirodzené skutočnosti. Takže keď Boží syn prešiel v tomto ľudskom tele, keď sa zjavil v tomto ľudskom tele a narodil sa v tele Márie, narodil sa skutočne v tele Panny Márie, musím vám povedať, že prešiel vecami, Ktorými, ktorými, neprešiel ani Adam pri svojom, pri svojom, stvorení, ponížil sa a bol ešte, ešte viacej sa ponížil, ako aby sa, stal sa ešte na nižšiu úroveň, sa dostal, ako sa dostal Adam, pretože napríklad Adamovi nikdy nemenili prienky. A pre nás je to ťažko pochopiteľné, pretože predstavíš si, že ako mohli Božiemu synovi meniť prienky. Nikdy sa nemusel učiť chodiť. Adam bol, bol stvorený, dokonalý v takom stave, podľa mňa Adam bol stvorený v takom stave, ako pán Ježíš, keď bol ukrižovaný. Plný života, plný moci, plný syny, plný víťazstva. Bol stvorený s neobmedzenou inteligenciou, pretože Adam skutočne v sebe prenášal Boží život, čo je pre nás ťažko pochopiteľné, pretože do neho bol vnýchnutý duch života a nebola v ňom ani stopa po smrti. A to my nechápeme, že čo to je. My nechápeme, čo to je. My nechápeme, čo to je. A práve preto, že Ježiš síce nosil to fyzické telo, v ktorom bol podriadený obmedzeniu, ale na druhú stranu žil medzi ľuďmi, proste oni nechápali, že čo to je. Nechápali stále ten fenomén, že kto to je Ježiš. Proste pre nich to bolo nepochopiteľné. Aj ľudia, ktorí o ňom iba počuli a nikdy sa s ním fyzicky nestretli, dovtedy ako napríklad Herodes, ktorý bol úplne zvrátený človek, on ho chcel veľmi vidieť, pretože oni cítili ten život, cítili to, nevedeli to síce vysvetliť, ale cítili ten život. Napríklad prečo, neviem, či si si niekedy kládol otázku, že prečo nechcel napríklad Pilát ukrižovať Ježiša? Prečo všetko preto robil, aby ho zachránil? A ešte viacej, keď, keď Ježiš mu povedal, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta, ale keby bolo, moji služobníci by bojovali, aby nikdy som nebol vydaný do rúk, do tvojich rúk a do rúk iných ľudí. A keď mu povedal, že prečo so mnou nerozprávaš, mám moc ťa ukrižovať a, a moc rozhodnúť o tvojej smrti a o svojom živote. A Ježiš mu hovorí, že aj tá moc, ktorou sa chváliš, pochádza od môjho otca. A to už bol Pilát úplne, že odpílený. <laughs> a chcel ho prepustiť, potom prišla jeho žena a hovorí, že nemá nič s tým spravodlivým, lebo celú noc som pre neho trpela. A proste ešte aj pilát bol z toho hotový, že kto to je. Popri tom, keď sa na neho pozreli, Izajáš nám hovorí, že nemal ani podoby, ani krásy, prečo by sme ho boli žiadostimi, pretože keď sa niekto na neho pozrel, tak fyzickým zrakom videl iba ľudské telo, ktoré bolo rovnaké ako všetky ostatné telá bol, uh, uh, mal skutočne telo z mesa a kostí. A toto tajomstvo Ježíša Krista, skutočne, keď Svetý Duch nám začne odkrývať, je to obrovské zjavenie, je to obrovské požehnanie, že kto v skutočnosti je Ježíš, kto je tento Boží syn. A možno ste niekedy sledovali takú reláciu, bola taká reality show, aj v Amerike bežala, ale aj na Slovensku mala svoju verziu, ale tá americká bola lepšia. Neviem prečo, neviem si to vysvetliť, ale tá americká bola lepšia. Volalo sa to, že šéf v utajení. Možno ste to videli niekedy, že majiteľia veľkých firiem, niekedy to boli multimilionové podniky, sa obliekli za ľudí, rôznych brigádníkov, ktorí išli robiť do skladu a tak ďalej, aby pochopili tú mentalitu, ktorá bola medzi ľuďmi, ktorých zamestnávajú, ako môže firma sa ďalej posunúť a tak ďalej, ako tieto veci môžu ísť, pretože tam hore nevedia, Nevedený úplne, nevedený, úplne, pochopiť tie veci, ktoré sa dejú dole. A presne nechcem povedať, že pán Ježiš prišiel ako šéf v utajení, ale prišiel. <laughs> A prišiel práve kvôli tomu, prišiel práve preto sa stal človekom, aby mohol pochopiť všetky veci, ktoré sa týkajú ľudského života. A list židov nám o ňom hovorí, že preto môže byť milosrdným veľkým veľkňazom u Boha, preto vie byť milosrdným a veľkým veľkňazom pred Božou tvárou, pretože zakúsil všetky utrpenia a strádania ľudského života, ale zvýťazil, vykúpil nás, stal z mŕtvych a žije na veky, ale aj keď je teraz v nebi, on chápe všetkými vecami, ktorými prechádzame, pretože nimi prešiel rovnako ako my. A toto sú tajomstvá. Toto sú tajomstvá. Toto sú tajomstvá. Keď niekto iba povie, že Ježíš zomrel, aby ti odpustil hriechy, je v tom moc a je to veľká vec. Ale keď chápeš, že Ježíš musel tu na zemi zápasiť so všetkými vecami ako my, musel zápasiť s tým, ako žiť v slobode od choroby musel zápasiť s tým ako ako premoc nedostatok musel zápasiť s pokušeniami musel stáť voči diablovi uh, sice nemal nežil v manželstve a nemal fyzických potomkov tu na, na zemi ale mal bratov a sestry vo svojom okolí musel znášať ja neviem spoločenské poníženie všetky tieto veci musel znášať všetkými týmito vecami musel prejsť až kým prišiel na to posledné obmedzenie a na tým je smrť, pretože celý svoj život tak, ako ty a ja sa musel potýkať s obmedzeniami ľudského života a ľudského tela, ale Ježíš aj tak prešiel tento život ako víťaz. Amen. A povedz ďaká Bohu, ja som v Kristovi, on je môjim veľkňazom a ja vo všetkom víťazím skrze Neho. Amen. A je to veľmi dôležité, pretože není taká oblasť ľudského života, ktorou Ježiš by nebol prešiel. Predstav si napríklad, že predtým, ako sa narodil, niekedy ľudia narodia sa s tým, že, ich, že boli odmietnutí ešte pred svojim narodením, Ježiša odmietli ešte pred jeho narodením, a síce jeho matka nie, ale nevedela veľmi si vysvetliť, čo sa stalo. A nechápala ani ona tieto veci, ale ona bola plná rozpakov, ale napríklad Jozef, ktorý sa mal stať jeho opatrovníkom, ten sa ho chcel vzdať ešte pred jeho narodením. Ten, ktorý dostal od Boha úlohu, on síce nebol jeho fyzickým otcom, ale od Boha dostal úlohu, aby ho zaopatril všetkým tým, čo potreboval, aj emocionálne, láskou a všetkými vecami, ten sa ho vzdal ešte pred jeho narodením a chcel z tohto újsť tak ako mnohí ľudia, ktorí dneska boli tu na zemi a boli v tomto svete, a Božie slovo hovorí, že išiel ešte ďalej, pretože keď bol tu na, na zemi a mal všetky tieto obmedzenia ľudského tela, Božie slovo nám hovorí, že krátko pred ukrižovaním ešte aj odcom v nebi bol odmietnutý, pretože sa modlil: "Oče môj, Oče môj, prečo si ma opustil?" Pretože všetky hriechy tohto sveta boli položené na neho, boli položené na Božieho syna, boli položené na Pána Ježiša Krista, aby zo všetkých týchto obmedzení a tlakov života my sme boli vykúpení, tí a ja. A toto je veľmi dôležité, aby tieto veci sme vedení a v tom tradičnom náboženstve tieto prvky celkom ľudia vnímajú. Napríklad, raz som sa rozprával s jednou sestrou a ona mi hovorila, že prečo hovoríme o tom, že Boh chce zaopatriť ľudí. Hovorí však, jeho vlastný syn, keď chodil tu na zemi, nemal kde skloniť svoju hlavu. A podľa mňa to nie je úplne dobrá interpretácia, pretože Ježiš mal bývanie, kde žil, tohto sa vzdal, dobrovoľne sa vzdal toho, že nemal kde skloniť hlavu, kvôli povolaniu, ktoré mal, a to je iná vec. Ale predtým, ako prišiel z neba na túto zem, v nebi mu patrilo všetko. Celý vesmír, celé, celé, celé univerzum, všetky veci na Zemi, na Nebi, všetko bolo jeho vlastníctvom, pretože on sám hovorí, že všetko, čo má Otec, je aj moje. Všetko, čo má Otec, je aj moje. A pre nás zase sú, sú tieto veci ťažko pochopiteľné, ako zosúľadiť tieto dve veci. A, a preto je dôležité, aby sme vedeli aj o Ježišovom ľudstve, aby sme chápali, že Ježiš skutočne bol úplne plnohodnotný človek. Preto sa vtesnal Boží syn, ktorý stvoril zem. Bože slovo hovorí v liste Koloským, že všetko bolo stvorené pre neho a cez neho, tak ako spievame v tej krásnej chvále. Mám ju veľmi rád, skrze neho, pre neho, všetko stvorené je a tak ďalej. Je to brutálna chvála, vďaka Bohu. A mám ju veľmi rád a úplne vystihuje to, kto bol Ježíš, kto je Ježíš, a predsa vtesnal sa do tohto ľudského tela a keď prišiel v tomto ľudskom tele, uh, nemal tieto schopnosti, pretože ľudské telo ho obmedzovalo. A viete, že niektorí ľudia hovoria, že Ježiš, keď chodil tu na, na zemi, že a, a, tradícia hovorí o ňom, tie rozprávky a tie bajky, že ako malý chlapec a, a, oživoval vtáčiky alebo proste zabával svojich kamarátov, niečo vyrobil z hliny a dýchol do toho, aby sa stal najpopulárnejší v triede a tak ďalej. No. <laughs> Takýmto spôsobom o ňom rozprávajú, ale vieme, že nič z toho nie je pravda. Nič z toho nie je pravda, ale predsa Boží syn výťazil, keď bol tu na zemi a keď chodil v ľudskom tele. Ježíš výťazil, aj keď chodil na zemi a chodil v ľudskom tele. A potom prišla tá druhá časť, kedy Ježíš skutočne po svojej smrti na tretí deň stal z mŕtvych, a určitý čas to trvalo, pretože po skresení z mŕtvych, po troch dňoch, Božie slovo hovorí, že prišla Mária Magdaléna, Mária z Magdary, prišla, keď prišli so ženami, prišli k hrobu, aby, aby nabalzamovali telo pána Ježiša a nenašli tam to telo. A keď tam videla vonku muža, nevedela, že to je pán Ježiš, najprv to bolo zakryté pred ňou, myslela si, že to je záhradník. A on jej hovorí, Mária. A keď to povedal... Uf, prebrala sa a hovorí, že rabi, že si to naozaj ty. A Ježiš jej hovorí, že nedotýkaj sa ma, lebo ešte som nevystúpil k môjmu otcovi a k vášmu otcovi, ešte som nevstúpil tam, ešte nepriniesol krv a bolo dôležité, aby prebehla v nebi táto ceremónia. Ale potom, už keď sa zjavoval učeníkov, už im dovolil, aby sa ho dotýkali, pretože úplne sa zmenil celý stav. Celá táto situácia sa úplne zmenila a dneska Ježiš, ktorého uctievame, je vzkriesený, oslávený Boží syn. Amen. Ale my musíme vedieť aj o jeho ľudstve, aby sme chápali jeho božstvo, musíme vedieť aj o jeho ľudstve, musíme vedieť o tom, že skutočne Ježiš bol podriadený všetkým tým veciam, ktoré ty a ja musel zažiť aj smútok, vďaka pánovi zažil aj radosť, ale musel zažiť aj smútok, aby vedel vyťaziť nad smút, aby vedel chodiť v radosti, musel zažiť aj smútok. zažil pokúšanie hriechov, vieme, že diabol ho pokúšal na púšti, preto, aby sa dokázalo, že on výťazí nad hriechom, výťazí nad každým pokúšaním a výťazí nad diablom, musel byť pokúšaný diablom tak, ako ty a ja ale Ježíš vo všetkom zvýťazil. Amen. Ježíš úplne vo všetkom zvýťazil. Nebola taká situácia, v ktorej by bol porazený, v ktorej by, v ktorej by nebol zvýťazil, okrem jednej, keď dobrovoľne dovolil svojim, svojim nepriateľom, tým fyzickým nepriateľom, ktorí fyzicky na neho útočili, aj keď on ich nepovažoval za nepriateľov, pretože vedel, že tieto veci sa musia udiať a dokonca sa modlil, že odče môj, otče môj, odpust im, lebo nevedia, čo činia. A musím vám povedať, že aj toto je dôležité povedať, pretože Ježiš v, tejto v týchto konfrontáciách bol rovnako pokúšaný ako ty a ja, aby žil v neodpustení, aby mal skrývený pohľad na ľudí, ktorí boli okolo neho, ktorí sa k nemu nezachovali fér, ktorí bezdôvodne ho osočili a tak ďalej. Všetkými týmito vecami prešiel, ktorými prechádzame aj ty a ja, ale Ježiš zvíťazil. A v ňom a skrze neho víťazíme aj my. Amen. A prosím ťa povedz, ja nad všetkým, vo všetkom, výťazím skrze toho, ktorý si ma zamiloval. Amen. Toto je náš Ježíš. A ja viem, že veľakrát, veľakrát hovoríme o trpiacom služobníkovi, keď hovoríme o Kristovi. A je to pravda. Je to pravda. Áno, Ježíš trpel, ale musíme vedieť, že netrpel kvôli sebe, a bolo také obdobie, a my nechceme znížiť to všetko, čo urobil tu na, na zemi, pretože on skutočne musel prejsť všetkými tými vecami tak, ako ty a ja. Božie slovo hovorí, že on bol synom Tesára. Syn najvyššieho kráda, samotný kráľ, on nebol princ, on bol kráľ, on bol kráľ, zostúpil z trónu a stal sa synom Tesára. Neviem, koho, ako, koho synom alebo dcerou si ty. Niekto možno povie, že môj otec bol iba traktorista na družstve. Tak si na tom podobne ako Ježíš. Ježíš sa narodil ako syn Tesára. Niektorí ste na tom, sme na tom ešte lepšie, lebo v spoločenskom rebríčku možno sme sa narodili na vyššej úrovni, ako sa narodil Boží syn. Ale vidíš, že pre ňoho to nebolo žiadne obmedzenie. Amen. Vidíš, že Ježiš skutočne zvýťazil úplne nad všetkým. Zvýťazil úplne nad všetkým. Prešiel všetkými týmito vecami. A urobil to kvôli tomu, týmto životom prešiel kvôli tomu, z jediného jedného dôvodu, kvôli tebe a kvôli mne, kvôli nám, aby my sme vedeli, ako môžeme žiť tu na Zemi. On nám dával príklad ako človek, nie ako Boh. Toto musíš vedieť, že Ježiš nám dával príklad ako človek, nie ako Boh. Ukazoval na spoločenstvo s otcom, hovoril nám o otcovi, o otcovi, ale svojim životom nám dával príklad, ako žiť ako človek, nie ako Boh. Pretože viete, aj slovo nám to hovorí, že Ježiš podľa svojho zvyku znovu a znovu išiel do synagógy hovorí, že tak ako my, mal potrebu, aby sa obnovil v spoločenstve s otcom, preto uchádzal, odchádzal sám na tie miesta, kde mohol snímať spoločenstvo. Božie slovo nám dokonca hovorí, že dokonca nám hovorí Božie slovo, že bol podriadený tomu, že jeho telo bolo podriadené únave, pretože spál. A musel všetky tieto veci prekonávať, ale predsa, cez celé bremeno služby, cez obmedzenia ľudského života, predsa vedel naplniť Božiu vôľu a vedel naplniť Boží plán. A je to veľmi dôležité, musím vám povedať, že keď tieto veci, ja viem, že nehovorím vám nič nové, čo ste nikdy nepočuli, len tie súvislosti chceme pospájať, aby ty si odišiel plný viery, aby vzrástla miera tvojej nádeje a miera tvojej viery, že skutočne v Kristovi môžeš žiť ako víťaz a premožiteľ v každej oblasti svojho života. A ja netvrdím, že to je úplne jednoduché, že, to, že, že ťa to nestojí nič, pretože samozrejme každý človek musí prejsť tými mentálnymi bariérami, každý človek musí, musí sa boriť tým, aby, aby, aby si sa dostal do Božej prítomnosti, aby k tebe hovorilo Božie Slovo. Ale vďaka pánovi máme príklad hodný nasledovania. Lepší už nič žiaden nebude. My máme radi bratov a sestry. Ešte aj Apoštol Pavol hovorí, že buďte mojimi nasledovníkmi tak, ako som ja následníkom Krista. Teda vďaka pánovi my nemusíme Pavla nasledovať vo všetkom. Ak mal rád fotbal, my nemusíme mať rád fotbal, ako mal Apoštol Pavol. Môžeme, ale nemusíme. Ak mal, keby žil v našej dobe a mal by rád rýchle autá, nemuseli by sme mať radi rýchle autá. Ja napríklad si verím, že Ježiš by jazdil na Harley. A Pavol tiež, lebo nasledoval pána. Ale to je iba moje súkromná interpretácia. Moja súkromná interpretácia. Ale vôbec to není isté, aj Pavol nám hovorí, že nasledujte mňa, ako ja nasledujem Krista. Teda nehovorí, že vo všetkom sme ho mali nasledovať. My nemusíme mať radi jedlá, ktoré by mal rád Apoštol Pavol. Aj keď to bol Apoštol Pavol. Ale v tom, ako on nasledoval Krista, máme nasledovať jeho. Amen. A on mal obrovské zjavenie o Ježišovi. Vedel všetky tieto veci. On mal to zjavenie o tom, že kto bol Ježiš v ľudskom tele. Chápal všetky tieto obmedzenia a poviem vám, že toto je veľké tajomstvo, že Boh skutočne sa zjavil v ľudskom tele. Že prišiel Boh v ľudskom tele a vôbec to neurobil kvôli sebe. Viete, že dnes sú takí ľudia, ktorí keď potrebujú vypnúť, minule, minule mi hovoril jeden kamarát, že niekoľko dva mesiace alebo koľko chodil po Indii, zobral tam aj svoju ženu. A ona v Dubaji hovorí, že mňa nechaj tu, ty si choď do Indie. <laughs> Ale presvedčili ju, aby išla a prvý mesiac mu nadávala, <laughs> druhý, druhý mesiac už jej to nevadilo, lebo si zvykla. A hovorí, že to, čo tam videli, proste bolo hrozné, ale oni tam potrebovali ísť na také miesto, kde si úplne vyresetujú hlavu, aby proste všetko to, čo zažívajú ako, ako manažéri a proste v tých funkciách, ktoré majú, potrebovali z toho vypnúť. Preto išli do prostredia, ktoré bolo úplne rozličné od toho, kde žijú, aby úplne tie myšlienky a tú ťažobu života zo seba dali dole. A on povedal, že by sa rád znovu vrátil, jeho žena povedala, že raz stačilo. <laughs> a preto to hovorím, že pán Ježiš to nebral ako nejaké dobrodružstvo, že prišiel z neba na túto zem. To, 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 nezobral to takýmto spôsobom, on prišiel slúžiť a prišiel, aby nám dal jasný obraz, aby ty a ja sme mali jasný obraz. A prosím ťa, zvýni jednu ruku a povedz si, ja nasledujem majstra. Amen. Nebolo také pokušenie, v ktorom by Ježiš nebol a predsa zvýťazil. A sú to veľmi dôležité veci. A keď hovoríme iba o tom ľudstve, už toto je veľmi dôležité, pretože skutočne vieš pochopiť, že Ježiš vie, presne chápe, Boh presne vie to, čím prechádzaš. Možno on sám by to nevedel, ale Boží syn, ktorý sedí na tróne po pravici Otcovej, on vie presne, čím všetkým prechádzaš. Úplne chápe to, čím prechádzame a preto sa oplatí prijať jeho slovo, preto sa oplatí prijať jeho slovo, pretože on vie, o čom hovorí. Pozná všetky protiargumenty, ktoré ty máš vo svojej hlave, že no dobré, ale on nezažil toto. A musím ti povedať, že Ježíš zažil všetko, a zažil ešte viac. Pretože bolesti, trápenia, hriechy celého sveta, niektorí ľudia sa tak trápia, aj niektorí kresťania tak vyzerajú, ako keby niesli utrpenie celého sveta, niektorí aj hovoria, že to je preto, lebo oni trpia s Ježišom. A musím vám povedať, že nie, oni trpia pre svoje neporozumenie veci, trpia kvôli tomu, že nemajú známosť a nevedia, kto je Boží syn nemajú o ňom videnie, že kto je Boží syn. Ale niektorí skutočne proste sú ľudia, ktorí tak sa vedia tváriť zromaždení, že Panna Mária je nič. <sík> to je šuvix. Niektorí tak hovoria o tom, čo všetko zažili a čím prechádzajú, že poviem ti Peter, Pavol, a Daniel, keď sa dostal do, je, do levej jamy, to on mal škôlku materskú oproti tomu, čo oni prechádzajú. A vďaka pánovi, všetko toto je klamstvo a môžeš sa tomu zopreť. Amen. Ježiš presne vie to, čím prechádzaš, akými vecami si prešiel. Neviem, či to vedel aj vtedy. Keď bol, keď bol tu na, na zemi v ľudskom tele, pravdepodobne nie, ale teraz je v oslávenom stave a má nevestu. <laughs> Pripravuje sa na sobáš. <laughs> a vidíte, že aj s nevestou má rôzne problémy, lebo pozri sa na seba a na mňa. <laughs> teda neexistuje taká oblasť, s ktorou Ježíš by nevedel pochopiť, čím ty prechádzaš. <laughs> bratia. Amen. Povedz, <laughs> ďaká pánovi, Amen. že je na mojej strane. <laughs> Neexistuje taká vec, v ktorej Boh by ťa nevedel pochopiť. Amen. <laughs> A pozrime, vďaka Bohu, prvý Petrov list, pozri, tu hovorí Božie slovo o týchto udalostiach, pretože proroci všetky tieto veci dopredu predzvestovali. O všetkých týchto veciach dopredu hovorili a Božie Slovo toto, toto dáva do súladu, vytvára takú, vytvára takú protiváhu, pretože jedna časť je, že áno, my vieme o utrpení Božieho Syna a patrí za to obrovská úcta, obrovská sláva, ale niektorí kresťania skončia iba tu a vidia len to utrpenie, nevidia tú druhú časť, ktorá je na druhej strane. Pretože tak, ako keď na konci roka vo firmách robia tú účtovnú závierku a pokiaľ majú podvojné účtovníctvo, tak kedy si na papieri sa urobila taká čiara a robili súvahu, dal, má dať a muselo všetko spolu sedieť, aby všetky výdavky spolu sedeli. Presne tak aj utrpenie Božieho syna bolo presne, to sa udialo, že bol tam, ten, ten kríž mal aj tú zvislú čiaru, ktorá išla od hora dolu, ktorá rozdenila tie veci, rozdenila veci, ktoré boli pred ukryžovaním a je tu druhá strana, ktorá bola po ukryžovaní. Pretože tie veci, ktoré boli pred ukryžovaním, čo Boží syn zaplatil, to bolo to, čo dal. To, čo on zasial, to bolo to, čo dal. V dnešnej dobe by sme povedali, že to boli jeho výdavky. Ale malo to aj druhú stranu, vďaka Bohu, pretože vzkriesenie a oslávenie s tým už prichádzajú benefity, s tým už prichádza to, prečo dal tie veci. A keď kresťania toto nechápu, keď v cirkvi o týchto veciach není zjavenie, keď o týchto veciach v cirkvi nie je porozumenie, tak musím vám povedať, že potom aj kresťania si myslia, že náš život musí byť plný utrpenia, musí byť plný bolesti, pretože chceme byť ako náš majster. A pozrite, vďaka Bohu my máme ale Božie slovo a nemusíme v tomto tápať, nemusíme byť v týchto veciach pomílení, ale vďaka Bohu máme Božie slovo a ono je zdrojom nášho zjavenia. Máme Božie slovo, ktoré je zdrojom nášho života a máme Svetého Ducha, ktorý pre nás oživuje Božie slovo, aby sme tieto veci chápali. Amen. A prosím ťa, zdvihni svoju Bibliu a povedz spolu so mnou, toto je moja Biblia. Je to slovo živého Boha. A Boh ku mne hovorí a Svetý Ducho oživuje a hovorí do mojho života a prináša tie aktuálne pravdy. Amen. A toto je obrovsky dôležité, že my máme Božie slovo. Vieme na ňom stávať, vieme ho používať pre svoj život a vieme ho používať pre svoje víťazstvo. Teda hm, pozri pre ten víťazný život v Kristovi. Prvý Petrov list, prvá kapitola. Halenúja. Od 10. verša až do 12. môžeme čítať, o ktorom spasení snažne pátrali a spýtovali proroci, ktorí prorokovali o milosti vzťahujúcej sa na vás. Na nás sa vzťahuje milosť. Amen. Povedz ja, žijem v milosti, v Božej milosti, aj v cirkvi milosť. Však tu to je napísané, to ja som si nevymyslel. <laughs> Hovorí, že na nás sa vzťahuje milosť. Amen. Spýtujúc, na ktorý a aký čas to oznamoval duch Kristov, ktorý bol v nich, ktorý svedčil opred o utrpeniach Kristových a o slávach za tým. Kristov príbeh má svoje pokračovanie. Ježišov príbeh má svoje pokračovanie. Bol tu čas, kedy Ježiš trpel, ale za tým nasleduje sláva. A moja otázka je, že kde žijeme my v tomto? Kde sme my? Sme v období utrpenia, alebo žijeme v období slávy? Amen. Žijeme v období utrpenia, alebo žijeme v období slávy? Kde žijeme? Kde žiješ ty? Kde žijeme? My žijeme v období slávy, priatelia. Amen. Toto je veľká skutočnosť, je to veľká pravda. Toto je veľká pravda Evanielia, že my žijeme v období slávy. A to vôbec neznamená, že nezápasili by sme s tými vecami, s ktorými aj Ježiš musel zápasiť tu na, na zemi, ale vďaka Bohu máme veľkňaza, ktorý týmto všetkým prešiel, ktorý sa za nás prihovára, ktorý nás vykúpil a preto my v ňom vieme výťaziť. Amen. My v ňom a skrze neho výťazíme. Pretože my zažívame veľmi veľa obmedzení ľudského tela. Napríklad ako rodič môžeš mať tie najlepšie túžby a predstavy o životoch svojich detí. A musím vám povedať, že ak nepoznáš Božiu milosť, ak, si, ak nemáš pána na svojej strane, aby chránil tvoje deti, ani tí najlepší rodičia nevedia ochrániť svoje deti. Pozri, iba do veľmi malej miery vieš zabrániť tomu, aby deti vôbec dostali chrípku. Koľko vecí nevieš vôbec vyriešiť, čo sa týka života tvojich detí. A predstav si, že keď, keď sa učia chodiť, tak ich držíš za ruku. Ale jedného dňa príde a povie mama, chce mi zvonku s kamarátmi. Nie za ruku, ale s kamarátmi. Proste, presne, doma budeš. <laughs> Nevymýšľaj húposti, tu budeš. <laughs> Potom sa naučí bicyklovať. Keď sa učí bicyklovať, tak ho držíš za sedlo. Ale jeden deň povie, hovorí, že mama so susedom chceme ísť na fotbalové ihrisko na bicykli. Musíš ho pustiť. Pretože on nemôže, nemôžeš s nimi sa povedať, počkaj, kým dovadím, chytím ťa za sedlo a pôjdeme. <laughs> on to nechce. Amen. A zase ideš do rizika z prírodzeného hľadiska, keby si to matematicky vypočítal, ideš do rizika, ale vďaka pánovi máš ho komu zveriť. Amen. A nech život ide akokoľvek, dostane sa do triedy, nevieš, akého bude mať učiteľa, akého bude mať spolužiaka a tak ďalej, toto nevieš, ale vieš, že máš pána, ktorý poslal svojho aniela, aby ho chránil na všetkých cestách. Amen. Ojec, vďaka Bohu. Ja viem, že mám Boha. Amen. A predstav si, že to je iba jedna malá vec. To hovoríme iba o triviálnych záležitostiach. Nevieš, koho si zoberie, nevieš, s kým bude žiť. Však to hovorí aj Šalamón, že môžeš nadobudnúť, aké chceš bohatstvo. Nevieš, kto bude človek, ktorý príde po tebe a bude to spravovať, či bude múdry, alebo bude hlupák. Môžeš ho vychovať, ale nevieš to zaručiť. A, ale máme jednu vec, máme pána vieme položiť dobrý základ do životov svojich detí. Vieme modliť boh a vierou a proste týmito vecami, vyznaním Božieho slova, vieme ich životy obklopiť a vieme, vieme veriť v Božiu milosť, že Boh sa ich dotkne, kým sme tu na, na zemi. Keď aj doteraz tvoje deti sa neobrátili, vieš dôverovať Pánovi, že Boh je s tebou a zaslúbil ti, že ty a tvoj dom budeš slúžiť Hospodinovi, svojmu Bohu. Amen. Máme všetky tieto veci, pretože predstav si, že my nevieme, pokiaľ, pokiaľ niekto ale nemá tieto veci, svoj obraz pred sebou, musím vám povedať, že náboženstvo veľmi klame ľudí, pretože keď prichádzajú tieto trápenia a ľudia nevidia osláveného Krista pred sebou, tak berú to tak, že to sú všetko skúšky a Boh čaká, že koľko ešte vydrží tvoja nervová sústava. Tak ako dieťa, keď príde a proste otravuje, otravuje a proste španuje, španuje, španuje tak niektorí ľudia si myslia, že Boh robí presne tieto veci a španuje proste tvoje nervy, tvoje emócie, tvoju fyzickú výdrž a tak ďalej a čaká, kedy ešte vydržíš. A španuje a španuje a španuje, až kým sa struna neroztrhne. A musím vám povedať, že nie, toto nerobí Boh. Pretože on nanomenej trstiny nedolomí a tlejúceho knôtu nevyhasí. Pán? Je tvoj osloboditeľ. Amen. Povedz, Boh je môj osloboditeľ. On je ten, ktorý ma oslobodzuje. A toto sú veľmi dôležité veci, aby sme ich vedeli. Práve kvôli tomu, aby si vedel, že nie si sám. Ježiš preto to prišiel v ľudskom tele. Preto mal všetky tie obmedzenia. Pretože tieto starosti, to ako prejsť starostiami, to ako sa vysporiadať s rôznymi inými vecami. Ako sa vysporiadať s bremenami v službe napríklad, pretože služba tiež prináša bremená, ktoré sú. V každej oblasti proste vnímaš tie obmedzenia. Ako kresťan, keď aj vieš tieto veci, o ktorých hovoríme, že tá časť, keď sme hovorili o Ježišovom ľudstve, niektorí tieto veci poznajú a je to prítomné v tvojom živote. Zavrieš svoje oči a modneš sa a cítiš, že tvoj život má úplne iný rozmer, než je to, čo žiješ. A dôvod je úplne jednoduchý. Presne toto zažíval Ježiš, pretože to je obmedzenie tvojho tela. Ale s týmto sa dá vysporiadať. Ježiš vedel prekonať tieto obmedzenia ľudského tela. Vedel ich prekonať. Poprosím vás, nájdite Matúšové evanienium. Halenúja. Nájdi Matúšové evanienium. Uh, pozrieme je pár veršov. Halenúja. Matúšové evanienium, budeme čítať 4. kapitola, pardon, Aha, tam sa posunieme neskôr, dobre. Áno, som si vytiahol papier, nevadí, už to bude. Áno, Matúš 3, pardon, od 13. verša. Zase verše, ktoré poznáme. Vtedy prišiel Ježiš od Galileje k Jordánu, k Jánovi, aby bol pokrstený od neho. A Ján mu veľmi bránil a hovoril, mne je treba, aby som bol pokrstený od teba a ty ideš ku mne. Ale Ježiš odpovedal a riekol mu, nechaj teraz, lebo tak nám slúší, aby sme naplnili všetkú spravodlivosť a vtedy ho nechal. A keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa, otvorili sa mu nebesia, a videl ducha Božieho, ktorý zostupoval ako by holubica a prichádzal na neho, a hľa, bolo počuť hlas z neba, ktorý hovoril, toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. Toto bola prvá, prvá oblasť, ktorá, ktorá, ktorá umožnila Ježišovi, aby prekonal tieto obmedzenia ľudského tela. Pretože dovtedy žiel ako človek, Boh ho chránil, mal Božiu ochranu, samozrejme, anieli ho chránili a tak ďalej, ale sám nevedel ovplyvňovať veci, ktoré sa diali okolo neho. Ale, ale Božie slovo hovorí, že keď sa naplnil čas, keď pán Ježiš prešiel do toho obdobia, kedy sa naplnil čas, on vedel, že toto musí prísť, prišiel k Jánovi, pretože Ján krstil vo vode a keď ho Ján videl, Ján vedel, kto je Ježiš, vedel, kto je Boží syn. Nevedel všetko, ale vedel, že toto je Boží syn a musím vám povedať, že Ján, krstiteľ, bol prvý človek, o ktorom čítame v Biblii, že on si žiadal, aby Ježiš ho naplnil svetým duchom a ohňom. On mal to zjavenie, že Ježiš bude naplňať svetým duchom a ohňom a musím vám povedať, že prvá oblasť, v ktorej máme tri piliere, ktoré Božie slovo ukazujú, že ako Ježiš prekonával tieto obmedzenia ľudského tela. A Ježiš toto učil aj svojich učeníkov. Pretože chápete, chápete to, že my máme tieto obmedzenia. Jedna vec je, pretože človek, to je úplne ľudia, my ľudia sme úplne zvláštne bytosti. Proste Boh mal svoj plán s ľudským životom a skutočne urobil to, že zobral ten najnižší materiál, ktorý na Zemi bol, zobral prach zo Zeme, na ktorej už bola kliatba, vyformoval nádobu z tela, z hliny, vdýchol do nej život a v človeku sa spojilo nebo so zemou. Je to úplne zvláštna vec. Je to úplne zvláštna vec. To sa stalo v Adamovi. Adam, keď zomrel, duchovne zomrel, najprv zomrel duchovne, potom zomrel fyzicky, tak sa stala jedna vec, čo vidíme, že... Dlhý čas, kým Boh do toho určitým spôsobom nezasahoval, kým neprišiel Boží syn, a občas zasiahol do vecí, ktoré sa diali na zemi, prišli proroci, proste, bol tu Abraham, boli rôzni ľudia ako Dávid a tak ďalej, ktorí úplne predbehli svoju dobu, predbehli čas, v ktorom žili, a, a, ale Boh iba v obmedzenej miere zasahoval do vecí, ktoré sa diali na zemi. A, a ukazovala sa Božia sláva, diali sa uzdravenia, proste dával im víťazstva v rôznych vojnách a tak ďalej, pretože cítili tieto svoje obmedzenia. Ale predsa boli predsa nevedení tie veci, nevedeli pochopiť tie veci, ktoré my dneska chápeme. Dokonca Boh postavil chrám, najprv stánok na púšti, potom chrám, kde prebývala jeho sláva, kde ľudia, keď prišli, dostali sa do Božej blízkosti a vedeli aspoň na chvíľu pookriať. Boh im dal také miesto, kde mohli ísť, ale za dní Ježiša toto sa zmenilo, pretože Ježíš bol prvý človek, ktorý bol naplnený Svetým duchom. Ján, keď ho videl, hovorí, ešte prv, ako na Ježíša zostúpil Svetý duch, hovorí, že páne, ja tak strašne by som chcel byť naplnený Svetým duchom. A Ježíš hovorí, počúvaj ma dobre, Ján, ja som prišiel, aby sa naplnila všetká spravodlivosť a viem, že by si chcel byť naplnený Svetým duchom, ale nepredbiehaj čas, ja musím byť pokrstený od teba. Ešte viacej sa pokoril. A bol pokrstený vo vode. Ale keď sa to udialo, otvorilo sa nebo a razom videl aj Ján to videl a Ježiš to neviem či Ježiš to videl, ale zažil to. Otvorilo sa nebo a svetý duch v podobe holubice zostúpil na neho. Amen. Podľa mňa to bola ale taká dravá holubica. <laughs> Lesná, presne. Lesná holubica. Ako divá mačka. To bola holubica so srdcom leva. Zostúpil na neho Svetý duch a bolo počuť hlas z neba, toto je môj milovaný syn, v ňom sa mi zalúbilo. Pretože Ježíš prekonával tieto obmedzenia ľudského tela, ako sa s nimi vedel vysporiadať. Tak ako ty a ja vieme sa vysporiadať, pretože žijeme svoj život v Kristovi. A prvý pilier je, že vďaka Bohu my sme naplnení Svetým duchom a ohňom. Amen. A povedz, vďaka Bohu, mňa naplnil Svetý duch a mám k nemu prístup. Amen. Ak niekto ešte neprijal Svetého Ducha, môžeme sa za ňoho modliť, samozrejme. A je to obrovská vec a musím vám povedať, že už túto vec veľmi veľa kresťanov podcení, pretože síce my sme prijali Svetého Ducha, ale mnohí kresťania proste veľakrát žijeme tak, ako keby sme prijali proste Svetého Ducha nižšej úrovne. O tom to hovoril Bonke celý život, že kresťania nevedia, čo prijali. Hovoria v jazykoch, sú pokrstení Svetým duchom, ale nevedia, koho prijali, koho majú vo svojom živote. On o tomto hovoril celý život. A pozrite sa na to, čo za jeden život dokázal. Pretože hovorí, že my nechápeme, on to hovoril celý život, že my sme nepochopili, čo sme prijali, koho sme prijali. Pretože do nášho vnútra sa nasťahoval Svetý duch. Amen do nášho vnútra sa nasťahovala božská osoba. A to je obrovské tajomstvo. Ježiš vyťazil skrze Svetého Ducha. Ježiš slúžil skrze Svetého Ducha. Ježiš bol vedený Svetým Duchom. Vedel, čo má urobiť v, v ktorej situácii. Vedel, ako má používať Božie slovo v ktorej situácii pretože prijal Svetého Ducha a dovolil mu, aby viedol jeho život. Teda Ježíš víťazil Svetým Duchom. Amen. A vďaka pánovi, my sme prijali Svetého Ducha, aj ty a ja. A ak si neprijal, môžeš. A musím ti povedať, že to je pilier tvojho výťazného života. Pretože niektorí ľudia tak o tom rozmýšľajú, že ako keby prijali sme Svetého Ducha, ktorého vyrobili v Číne. Že vyzerá ako Svetý Duch, vonia ako Svetý Duch, ale je to iba nejaká napodobenina. Vďaka pánovi, ale toto není pravda. Ja nehovorím, že to tak je. Ale my skutočne musíme mať zjavenie, Proste skúsenosť je jedna vec, to je dobré. Skúsenosť je jedna vec. Ale spomeň si napríklad, čo sa udialo, keď na sa, kráľa Saula, keď Samuel pomazal za proroka, e, pardon, za kráľa, povedal mu znamenia, ktoré sa dostanovia, preto, aby pochopil, že čo sa s ním udialo. A my, mnohí, proste veľmi veľa kresťanov, iba prijali Svetého ducha, tak ako aj Saul, ale až tak veľmi sme sa tým nezaoberali, že čo to vypôsobí v našom živote. Nemali sme tú skúsenosť proste, alebo aj sme mali skúsenosť, ale nejako sme to podcenili, len sme to zobrali, že to je skúsenosť. Ale musíš pochopiť, pretože my veľakrát chceme a hovoríme, že páne, tak veľmi by som chcel žiť, keď, chodil, keď si chodil tu na zemi. A musím ti povedať, že keď si naplnený Svetým Duchom, je to to isté, ako keď Ježíš chodil v ľudskom tele tu na zemi. Pretože Svetý duch v tvojom tele, to je to isté, čo bol Ježiš vo svojom tele. My nie sme Ježišom, samozrejme, to ja nehovorím, že ty si Ježiš, toto nehovorím, ale ten istý potenciál života, tá istá sláva, to isté pomazanie skrze Svetého ducha je prítomné v našom živote. A mnohí povedia, že ale daj mi s tým pokoj, chceš povedať, že mňa chce niekto prilonávať k majstrovi. Však Biblia hovorí, že s Kristom spoukrižovaný som, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Tak prečo mi hovorí, že to není pravda? Tak klame Boh alebo ty? Nech je Boh pravdivý a každý človek klamár, toto hovorí Apoštol Pavol. Pretože Božie slovo je pravda. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Božie slovo je pravda. A je pravda aj v mojom živote. Amen. Ježiš, toto bol ten zlomový bod, o ktorom čítame, že veci sa začali diať v Ježišovom živote, začali sa meniť v jeho živote, pretože on začal vystupovať z tých obmedzení, ktoré mal v ľudskom tele. Boh obmedzený v ľudskom tele. Boh obmedzený v ľudskom tele. Toto sa začalo meniť. Toto sa začalo meniť. A je to presne tak s tebou a so mnou. A musím ti povedať, že začni ďakovať Bohu, že si plný Svetého Ducha začni sa modliť, aby Boh ti dal porozumenie, zjamenie, že čo to je, že Svetý Duch prebýva v tebe, pretože Svetý Duch je nebeská osoba a musím ti povedať, že skrze naplnenie Svetým Duchom, niektorí ľudia si z toho robia srandu, keď to videli neúčení ľudia v deň letníc, že boli naplnení Svetým Duchom, tak si robili z toho srandu a hovorili, že opili sa sladkým vínom, že kde, aký Svetý Duch. <laughs> Dali si čučo. <laughs> Toto hovorili. Viete, že písmo to hovorí. Ale tie výsledky, vďaka pánovi, boli úplne iné, ako keby sa opili vínom. Pretože videli, že sa radujú, videli to, že videli nejakú, nejaký zážitok, ktorý mali a hovorili si, že á, to poznáme. A musím povedať, že nepoznali, nevedeli, čo to je. Pretože Peter začal hovoriť, obrátilo sa 3000 ľudí. Peter, ktorý zaprel pána na verejnosti, bál sa a triasol sa, naraz bol plný smelosti. Bol ochotný položiť aj svoj život za Ježiša. S takým vydaním, s takou smelosťou, s takým odhodlaním, s takým ohňom začal žiť pre Ježiša, pretože bol naplnený svetým duchom a ohňom. A poviem vám, priatelia, že my sme prijali toho istého svetého ducha. My nemáme svetého ducha nižšej kvality. Nemáme svetého ducha nižšej kvality, len musíme vedieť, čo sme dostali. Minule Roman mi poslal také vtipné video, ako si arabský šejk kupoval chatu na Slovensku. Ale nevedel, kde čo je. A bola tam výrivka, bola zakrytá tou, tou pokrývkou a hovorí, že táto manželská posteľ na trase je nejaká tvrdá, nechám ju vymeniť. <laughs> Potom prišiel dnu a bol tam krp a hovorí, že a, tu mám dva televízory, tento malý, tento veľký, na tom malom budem pozerať Ronalda, na veľkom ťavie ťa preteky a <laughs> proste robili si srandu. hej. A nevedel, čo to je. A potom hovorí, že viete čo, nekúpim si len túto chatu, ale aj túto, aj túto, aj túto, aj túto. Pýtate sa prečo, lebo môžem. Hej? A my proste, to je joke, hej? A, ale my presne takto rozmýšľame, že nevieme, čo máme. Iba hovoríme, že my to máme, ale nevieme, čo máme. Nevieme, čo s tým je treba urobiť. Nevieme, ako s tým narábať, pretože v skutočnosti nezaoberali sme sa s tým, s tým nebeským materiálom, ktorý vstúpil do tvojho života pretože Svetý duch je nebeská osoba, ktorá pochádza z neba. A Ježiš na to, aby tu mohol naplniť svoje poslanie, on nemohol ostať iba v ľudskom tele, musel prijať Svetého ducha, aby naplnil svoje poslanie, pretože mal tie obmedzenia ľudského tela presne tak, ako ty a ja. Ale prijal Svetého ducha a musím vám povedať, že to bolo veľmi zvláštne, pretože aj Ježiš, aby tu vedel naplniť svoje úlohy, pre neho prísť z neba na zem, musím ti povedať, že on síce stvoril aj nebesia a zem, ale prísť z neba na zem, to bolo niečo také, ako ja neviem, keď astronaut, keď astronauta vyslaný na mesiac, on musí, musel mať na sebe, aj teraz znovu chcú urobiť misiu na mesiac, musel mať na sebe skafander a v tom skafandri musel prúdiť kyslík zo zeme, pretože ináč by neprežil na mesiaci viacej ako 2-3 minúty. Ježiš, aby tu vedel naplniť božskú misiu a božke, božské poslanie, to bol taký rozdiel medzi nebom a medzi zemou, musel byť naplnený svetým duchom, lebo tiež na zemi by nevedel nič urobiť. Ale on prijal svetého ducha zrovna tak ako ty a ja a povieš mi, už veľakrát som niečo skúšal. Veľakrát som si povedal, že od dneska budem iný, budem lepší, nebudem byť ľudí, nebudem ich nadávať, nebudem nadávať, nebudem sa vadiť so ženou, žena sa nebude vadiť so svojím mužom a tak ďalej. Proste čokoľvek si si už povedal, že v čom budeš iný a musím ti povedať, že ty si prijal Svetého Ducha a Boh čaká, kým budeš z Neho čerpať. Pretože nebeský život na Zemi vieme žiť iba skrze nebeskú osobu, skrze Svetého Ducha. Amen. Nebeskú misiu na zemi vieme naplniť iba skrze nebeskú osobu, skrze Svetého Ducha. A toto je naša výhoda. Ja určite viac týždňov o tom budem hovoriť počas leta, pokiaľ neodcestujem. A aj keď sa vrátim, budem pokračovať ďalej. <laughs> Haleluja. Pretože toto je taký zdroj, ktorý sme doteraz nespoznali, ktorý máme, ale my sme ho nespoznali. My sme ho nespoznali. My máme tento zdroj, ale sme ho nespoznali. Alebo iba veľmi okrajovo. Iba veľmi okrajovo. Keď sme boli teraz na chate, jeden večer, možno si spomeniete, som vám hovoril, pred koncom 19. storočia keď už sa začala pohybovať Božia sláva na zemi, bolo to ešte pred uh, veľkým vyriatím Svetého ducha, už boli rôzne skúsenosti ľudia mali s Božou mocou a bolo také hnutie, volali sa holiness a uh, oni prví mali skúsenosti s Božou mocou a keď zostupoval Svetý duch, na nich zostupovala Božia moc a oni nevedeli, čo s tým urobiť, iba proste chválili Boha, modlili sa, boli veľmi dynamickí v tom, čo robili a uctievali pána. To sú historické fakty, a zostupovala Božia prítomnosť a naplňala ich taká sila a taký oheň, že nevedeli, čo s tým majú urobiť. Oni nevedeli, že tú moc môžu zobrať a môžu sa modliť za ľudí, aby boli uzdravení. Môžu ju preniesť do modlitevného života a ich modlitby budú vypočuté a tak ďalej. Oni nevedeli, čo s týmto urobiť, tak kričali. Zostúpila na nich Božia moc a oni <ňávajú> kričali. A kričali tak, že keď mali niekde zhromaždenie tak celé mesto sa vydesilo. Nikto nevedel, čo sa deje. Preto, preto sa ich báli, nevedeli, že čo to je. Proste bolo to niečo nové. Božia moc zostupovala. A aj my máme rôzne skúsenosti s Božou mocou. Ďaka pánovi, chválime pána, zostupuje Božia sláva, zostupuje Božia prítomnosť. Ja neviem, kladieme ruky, veľakrát ľudia padnú na zem. Máme rôzne skúsenosti s Božou prítomnosťou a so Svetým duchom, ale potrebujeme vedieť, že toto je proste iba taký vonkajší prejav. Ja neviem, čapuješ benzín do, do auta, tak sa ti zašpinia ruky od toho benzínu a keď si privoniaš, cítiš benzín na svojich rukách, ale nečapoval si to preto, aby, aby tvoje ruky smrdeli od benzínu. Amen. Proste, a my musíme spoznať to, ty musíš spoznať tú látku, ktorá v tom je, musíš spoznať, že skutočne prijali sme Svetého Ducha. On je prítomný v tvojom živote. Predstav si, každý deň môžeš o tom rozmýšľať, že tak je Svetý Duch prítomný v tvojom živote, to je to isté, ako keby si chodil v prítomnosti Ježiša. Je to to isté, ako keby si chodil v prítomnosti Ježiša. Je to presne to isté, ako keby si chodil v prítomnosti Ježiša. Pretože Ježiš hovoril o Svetom Duchu, že On je Alos Parakletos, je to iný utešiteľ, taký istý ako ja, je to iná osoba, ale je taký istý ako ja. Nemám tu teraz žiadnu bankovku pri sebe, činím z toho pokánie, <laughs> že mám prázdne vrecká pred vami, <laughs> ale iba teraz. Ale <laughs> predstav si, že mal by som 100-eurovú bankovku. A, a vládo by mal tiež 100-eurovú bankovku. A takto by sme si ich vymenili. Ja by som dal jemu moju a on by dal mne svoju. Už by som nemal v ruke svoju bankovku, bola by to iná bankovka ale bola by taká istá. Nebola by tá istá, ale bola by taká istá. Mala by ten istý potenciál. Mohol by som si za to kúpiť 300 rožkov, ak rožok stojí 30 centov alebo koľko. Mohol by som si za to kúpiť, ja neviem, 10 kg klobás, proste čo ťa napadne, dva stejky. Proste jeho 100 eur a mojich 100 eur má rovnaký potenciál. Všetko to, čo predstavujú, je úplne rovnaké, ale keby sme si ich vymenili, už to není tá bankovka, ktorú som mal, je to druhá, ale ten potenciál je úplne rovnaký. A vidím, že toto vás baví, to vám dopaduje teraz. Lebo 100 eur, samozrejme, ďaká pánovi, hej, klobásy, proste všetko. Tieto materiálne príklady te vás berú. Je to to isté. Není to tá istá bankovka, ale to, čo v nej je, je také isté. Toto Ježiš povedal o Svetom duchu. Prepačte, že také prízemné príklady musíme použiť. On niekto povie, že o Bohu rozprávate takto? Keby aspoň 500 si spomenul, ale 100 eurovku. <laughs> to sa nedá samozrejme prirovnať, ale len ten obraz si zober, že my sa nechceme rúhať. Boh je svetý, je jedinečný, proste nevyčerpatelný. Len kvôli našemu pochopeniu proste toto robíme. Aj pán Ježiš hovorí o Jeruzaleme, hovorí, že koľkokrát som vás chcel zhromaždiť k sebe ako, ako sliepka svoje kuratá. Že Boh toto o nich povedal a keď niekomu sa to nepáči, mohol by si povedať, že Ježiš sa rúha, lebo hovorí, že Boh je sliepka. A my toto nehovoríme, chápete, že to je iba obraz kvôli našemu pochopeniu, aby lepšie sme to vedeli pochopiť. Ale skutočne, keď si plný Svätého Ducha, prijal si Svätého Ducha, vďaka Pánovi je to to isté, ako keby Ježiš bol prítomný v tvojom živote a chodil s tebou všade. Amen. Amen. Môžeme sa postaviť a končíme. Chcel som po